Ja vás veľmi pekne tu vítam a som veľmi poctený, že tu môžem byť pred vami, tu stať. A vidím tu tak veľa mladých tvári, tak ma to aj povzbudzuje. A chcel by som porozprávať o sebe, ako som sa ja stretol so živým Bohom, so živým Pánom Ježišom. Lebo ešte pred 3 rokmi som nič takéhoto nepoznal a bol som jeden obyčajný chlapec, ktorý vyrastal v bežnej rodine a tak by som aj povedal o tomto niečo, že pochádzam v podstate z lekárskej rodiny, kde mama je lekárka, brat takisto a ja som stredný. A mladší brat, ten študuje na lekárskej fakulte a mne sa to štúdium nejako nepodarilo, čo sa týka na tej lekárskej fakulte a začal som podnikať. Otvoril som si takú reklamnú agentúru, začal som lepiť rôzne fólie, reklamy a jednoducho začala ma baviť táto práca. A počase sám som začal a vybudoval som si taký tím pracovníkov, mal som 5 ľudí a začalo sa mi dariť. Začal som aj s tými peniazmi tak nakladať, že som ich spätne investoval do firmy. Bol som s tým veľmi spokojný, lenže človeku nikdy nestačí to málo, čo má, a tak som chcel ešte viacej zarábať. Prišiel mi jeden kolega z druhej firmy za mnou a hovorí mi, že Palo, že máš už veľa zákazok a nejako nestíhaš s tou prácou. A vieš čo, tak mám tu niečo pre teba, je to osvedčené, poď vyskúšaj a budeš oveľa viacej pracovať a ešte lepší zisk budeš produkovať. A ja som sa na toto dal nahovoriť, tak som to vyskúšal. A čo aj budem takto hovoriť z tejto mojej minulosti, tak nie som na to hrdý a hanbím sa za to, ale tieto veci sa stali a ja som prepadol tomu. Bol to pervitín a čím ďalej, najprv som vyskúšal jednu dávku, zapáčilo sa mi to, potom som skúsil ďalšiu a jednoducho začal som potom, nie už len cez deň pracovať, ale aj po nociach. A jednoducho ozaj začalo to mať ten efekt toho, že ako veľa stíham, lebo človek za človekom chodil a počase, keď som už nevládal, lebo som robil 3 dní v kuse, tak potom som povedal kolegom, že idem na zákazky mojim kolegom a pritom som doma dospával tie dni, čo som pracoval neprestajne. A takto sa to stupňovalo a jedna nehnuteľnosť sa predala u nás v rodine, jeden byt a takto naši rozdelili, že ja som dostal také dedičstvo z toho bytu, peniaze a dostal som okolo tých 4,5 milióna korún. Takže to bol taký môj osobný Titanic, taká stupenka na tú loď Titanic a teraz som si povedal, že ide sa na to, ešte viacej sa ide podnikať. Tak som začal, peniaze zase do firmy som tlačil. Začal som, obyčajné auto som mal, nejakú Fabiu, RS-ku, ale ja som mu potom ešte do toho dal toľko peňazí, že celé som to prerobil a bolo to v podstate také obyčajné auto, ale závodného rázu. Čiže veľmi agresívne auto. A toto auto sa rozbiehalo pri 160 km za hodinu. To bol taký začiatok, lebo vtedy to začalo byť zaujímavé. A ja som sa v tomto začal vyžívať. Tie adrenalinové športy, to bolo niečo pre mňa. A viem, že aj jeden taký môj osobný rekord, čo mám, tak to bolo z výpadovky z Prahy na Slovensko k hraniciam 1:45 hmle. Mal som GPS a podľa toho som išiel. A jednoducho, to bolo niečo, vtedy ja som si myslel, že to je to správne, lebo čím väčšie nebezpečenstvo, tak tým ma to viacej lákalo. A v tomto som sa vyžíval
Mne vadilo, keď došla nejaké babky mi išli do cesty, mne to vadilo, lebo že toto čo má byť, a že oni ma spomalujú v dedine. A aj tam som chodil ako blázon a takto som si užíval som si tie veci. Jednoducho do toho auta som natlačil také peniaze, že teraz by som mohol mať asi najvyššiu radu BMW, nejaký 7-čkový model. A aj som s tým chodil na ilegálne preteky, to bola tiež taká zábava, o ktorej nezvyknem takto rozprávať v svedectve. A jednoducho hlúposti som robil. A ja som sa v tom vyžíval, lenže to celé ma ešte viacej pohlcovalo, lebo zase peniaze som dával na tie návykové látky a tie návykové látky, keď sa to ešte zmixuje aj s marihuanou a s tým, čo má zase ten druhý účinok, lebo keď som 3 dní alebo 4 dní išiel v kuse, tak jednoducho som bol tak už na odpadnutie, tak zase som si dal z tej druhej dávky. A takto som si utlmoval, tak umelo som si to utlmoval, ten môj organizmus. A do istého času to fungovalo, ale jednoducho počasie si to všimli aj tí moji pracovníci, čo pracovali vo firme. A zbalili kufre, zobrali mi celý zoznam zákazníkov, čo som mal, a jednoducho urobili si svoje, otvorili si. Mňa tam nechali a tá moja osobná loď, ono to išlo dole a dole. Išlo to nižšie a nižšie so mnou a začalo sa to celé potápať. A v jeden čas, keď už ozaj som bol dosť na dne a tie peniaze sa tiež míňali a mne sa podarilo minúť tie peniaze do 1 roka. Jednoducho ja som si kupoval, čo som chcel, na zábavy som veľa dával a jednoducho, čo si viete predstaviť, a to sú zaujímavé stavy, lebo keď už neviete, čo si objednať z internetu, tak že čo už teraz mám robiť, tak teraz idú zábavy a tam som investoval, ale toto išlo stále dole a dole a keď už odišli aj tí moji zamestnanci, tak peniažky dochádzali a čo teraz? A cigarety som potreboval, drogy som potreboval, ten pervitín a tie veci. A tak aby som sa vedel uživiť, tak som začal predávať tieto veci. Začal som ich predávať a myslel som si, že to je v poriadku, lenže moc to v poriadku nebolo. A v jeden čas došiel za mnou jeden kamarát tiež z tuningu, čo sme sa poznali. Ja som ho poznal ako takého slušného chlapca. Ešte viem, že zopárkrát, keď som mu lepil nejaké veci, tak som ho zobral so sebou, on ani nevedel, kde idem, čo idem, ja som si tam vybavil tie moje veci, takže bol tak nepriamo zainteresovaný do toho. Ale on ma bral ako nejakého kamaráta a ja jeho tiež. A on raz prišiel za mnou a po roka som ho nevidel. A prišiel za mnou, že či mám na ňo nejakých 5 minút času. Že není problém, však poznal som ho ako slušného chlapca, tak došiel za mnou a v tom čase už som aj firmu, ako tú miestnosť, čo som mal prenajme, tak to už som nevedel platiť. Došli exekútori, pobrali mi tlačiarne a zariadenia, čo som tam mal a nejakú tú časť tej mojej firmy, tak to som mal v mojom malom bytíku. Tam bol totálny bordel v tom čase a došiel tento chlapec a že či mám ten čas na ňo. Ja že mám, tak si sadol ku mne na posteľ, ja som tam niečo odblokovával, nejaké iPhony a takéto veci som tam robil. A mal som zapnutú telku a tak mi tak hovorí, tak ma drgol, že Palo, pozri, čo tam je napísané. A práve som tam mal pustené MTV. A presne v tých titulkách tam bolo, že Jesus loves you. Že Pán Ježiš ťa miluje. A že pozri, že Pán Ježiš ťa miluje. A ja pozerám na ňo, a ty si z akej sekty? Čo tu ty chceš? No, ja som sa ho prehľakol. Že či nemám na ňo nejakých 5 minút, tak je, že dobre, tak som išiel na balkón, som si zapálil a teraz som ho ešte musel tých 5 minút počúvať. A začal mi niečo o Pánovi Ježišovi hovoriť, o Božej Trojici, ale tak veľmi jednoducho. A
Ja že čo mi tu tento vraví, však sa poznáme od malička, nikdy mi nehovoril o nejakom Ježišovi a teraz tu mňa bude poučovať, keď ja som niekedy ako taký malý som chodil aj do kostola, že čo si to dovoluje a taká zbúra prišla do mňa. A potom jednoducho ja som to nevydržal, že dobre, tak som ho odprevadil, tam sú dvere a zabuchol som dvere, ahoj. No a ďalej som si robil tie svoje veci a jednoducho po takých 2 týždňoch mi to bolo pripomenuté, jednoducho nejako to slovo, čo mi hovoril na tom balkóne, nejako sa to začalo oživovať vo mne. A tak som si povedal, že však nehovoril ani také nejaké hlúposti, ale v podstate mi to aj dalo tak zmysel a tak podvedomo nejako to pracovalo vo mne. A so mnou to išlo stále nižšie a nižšie. Ten chlapec nikdy netušil o mne, že som v týchto veciach, lebo pred mojou rodinou som to vedel veľmi dobre zamaskovať a aj takto na verejnosti som to maskoval, ako sa dalo. A potom, keď som už predával tieto veci, tak som už bol zapojený v tej sieti a nastal čas, keď som išiel pre veľmi kvalitný tovar. To bol jeden kryštál, čo jednoducho veľmi dobre sa dá aj zhodnotiť a na to sú najlepšie zákazky. Tak som išiel preto a stala sa taká vec, ako som išiel, tak my sme už aj presne vedeli, že aké časy a kedy to rozdávať, lebo tiež není jedno, či večer, cez deň. Takže som išiel tak podvečer a to ešte bol taký, že v poriadku čas. A ako som išiel, tak policajti ma zastavili tam u nás. Lenže aj tam u nás som mal známych policajtov, lebo však aj im som robil nejaké veci, takže tam to bolo, že všetko v poriadku, tam som nemal žiadny strach alebo nejakú obavu, ale presne vtedy tam bola jedna policajtka, a to som v živote nevidel. A tak ona ma zastavila, na fúkanie som bol pripravený, lebo čo sa týka alkoholu za volantom, tak ja, že na toto ma nedostanú. Lenže tá policajtka presne vtedy povedala, že či som ochotný ísť na odber, na vyšetrenie moču do nemocnice. No a vtedy som vedel, že toto je problém, lebo jednoducho toto už neviem nejako vykľúčkovať. Ja že ešte s tým mojím egom vtedajším, že dobre, že není problém, že idem za vami. Tak som išiel tam do nemocnice a pozerám, že službu konajúci lekár a tam bolo meno môjho staršieho brata. A že toto neexistuje. Že 2-krát za mesiac má nočnú službu, nočnú ako pohotovosť a presne teraz slúži. Ale našťastie ma nezobrali do tých dverí, zobrali ma na inú ambulanciu vedľa, čo bola. A tak som išiel na záchod a tak som sa modlil a že Bože, že však daj tomu môjmu bratovi, aby zamenil tie výsledky, však sme bratia a rodina a hádam, toto nevypukne. To bola taká moja prvá modlitba na záchode. A tak ja som ešte suverénne odovzdal tú skúmavku, tak som si čakal, už som aj tak zďaleka počul môjho brata za dverami a že všetko je ututlané, všetko bude v poriadku a zrazu dojde sestra a oznámila mi, že som pozitívny na THC a tak ďalej, na tie veci, amfetamíny a tie veci. A vtedy som vedel, že to bude moja konečná. Lebo bez vodického preukazu, to bola moja taká posledná nádej, jednoducho vodický preukaz, nejako sa to ešte dá uhrať, uživiť sa a tak, ale bez vodického to neexistuje prežiť. A v tom momente mi zadržali ten vodický preukaz a ako som vychádzal z tej ambulancii, tak počul som môjho brata a ešte tak hovoril tej policajtke, že jej veľmi ďakuje, že ste mi ho priniesla. A že toto čo má byť? Ja som sa tak na neho nahneval, že keď som už došiel domov, tak potom som mu napísal SMS-ku a že Roman, že jednoducho neopováž toto povedať doma našim. Lebo ak povieš túto oficiálnu verziu, čo sa stalo, tak ja ti vymažem všetky počítače, lebo ja mu spravujem počítače a že tak ti vymažem ambulačný program a na všetkých pacientov môžeš zabudnúť a všetko toto ja zničím. Všetky tvoje albumy, čo máš. A oficiálna verzia bude tá, že som išiel 200 km za hodinu, tak ako ma každý poznal, a že ma odmenali policajti a jednoducho, že mi zadržali vodický preukaz.
Takže toto som mu ja napísal a jednoducho teraz som bol doma a ja, že čo má toto byť, teraz bez vodického preukazu a tak. A vtedy ma napadol ten kamarát. Tak som išiel na Facebook, tam som pozrel ten jeho profil a tam mal samé tie také nejaké či liečenie, nejaké zázraky Božie, ako ľudia boli vyslobodení z tých vecí a z takých vecí. A tak si pamätám, že vtedy, lebo tie veci som nerozdal, ako som mal, oni mi ani neprehľadávali auto, ale ja som ich ešte potom skonzumoval, ešte s jednou osobou, takže mohol by som to povedať tak slušne, že sme boli takí radioaktívni, asi vtedy. A v tom stave tá osoba, čo bola so mnou, ako som si pozeral toho kamaráta profil, tak ona, že Palo, že nemyslíš si, že teraz je ten čas rozhodnúť sa, či doprava alebo doľava? Otočila sa a spala ďalej. A ja som sa jednom aj zlakol, že toto čo má byť? Že to nemôže človek, ešte v tom stave, akom sme boli, že to neexistuje. A tieto slova, ono ma to nepustilo. Stále mi to išlo v hlave, že či teraz je ten čas. A keď už došli tie veci, tedy už som prestal byť zaujímavý pre každého a jednoducho došiel môj brat za mnou a povedal mi, že Palo, máš na to 24 hodín, aby si zbalil všetky veci, čo máš. Vybavil som ti odvykaciu kúru a ideš na pol roka preč. Ideš na liečenie. Tak ako ja bol na koni, tak som bol dole, zabuchol dvere, odišiel a vtedy si pamätám, že čo teraz? Tak ja, že potrebujem ešte potrebujem tie veci. Tak som všetkým volal, mojim tým známym. Tak sa ma opýtali, či mám peniaze. Ja, že nemám peniaze. Ja, že však potom vám zaplatím. A jednoducho, oni mi nič nedoniesli. Tá moja partia. Jednoducho nemali čas, nezájem a takto. A tak som si jeden deň nedal, zase som vyvolával, že čo sa deje. A jednoducho nevedel som zohnať tie veci ani za svet. Nevedel som. Potom na nejaký ten približne tretí deň došiel môj brat za mnou a sa ma opýtal, či mám zbalené tie veci. A ja mu hovorím, že Roman, že poď pozvi ma na obed a poďme sa porozprávať. Tak pozval ma na obed, tak sme išli sa rozprávať a ja mu hovorím, že vieš čo, ja som s tým prestal. Že už som úplne v poriadku. A on na mňa pozerá, že či mi preskočilo. A že dohodneme sa, že oficiálna verzia našim bude tá, že čo som ja povedal a ako náhle môžeš mi hocikedy zobrať nejakú vzorku moču a ak budem pozitívny, tak dobrovoľne pôjdem na tú odvykaciu kúru. A tomuto predchádzalo, že deň predtým ja som padol na kolena a to bol môj taký výkrik a ja som povedal, že Bože, ak existuješ a ak si mi poslal toho človeka do cesty, tak mi pomôž, lebo ja sa tu zblázním. Toto je môj konečný stav a ja nevládzem ďalej. Ja som si bol istý v tom okamihu, že to je moja konečná. Buď sa zblázním, alebo neviem čo, ale že z tohto neexistuje východisko. A potom, ako som bol s tým mojim bratom, tak som mu povedal, že ja som uveril v Pána Ježiša a že už som čistý. A on si myslel, že som sa pomiatol. On že vieš, koľko pacientov mi toto hovorí, že prestanú s alkoholom a o 2 týždne sú zase v krčme. Ale pristúpil na to a povedal, že dobre. A od toho dňa ja som si nedal ani kúsok z tej látky. A nemal som žiadny abstinenčný príznak. A do dnešného dňa ani som si nedal. A začal som stále byť, vyhľadal som potom toho brata a keďže som nemal vodický preukaz, tak on mi venoval pozornosť a väčšinou som bol už potom s ním a tak veľmi jednoducho ma viedol k tomu slovu a vždy doslova. A ja som ďalej som aj fajčil, lebo ja som si myslel, že však to je správne a aj som čítal už potom tú Bibliu, to slovo a ja, že však nikde tu nevidím, že by sa nemohlo fajčiť.
A potom mi aj tak počasie už vadilo, že ten brat ma nejako neupozornil na to, že vieš čo, že mal by si prestať. A že tebe ani nevadí, že fajčím. A on že vieš, že ja si myslím, že Pán Ježiš nefajčil. A vo mne to tak začalo pracovať. Ono je to veľmi také jednoduché, ale že vážne, že to aj dáva zmysel. A viem, že už potom asi po takých 3 mesiacoch mame som brával cigarety, keď sa dalo, tak som si tak požičal v úvodzovkách. A jak som jej zobral jednu škatulku, tak som išiel večer na mojej ceste, ako som zvykával, tak som si zapálil a zrazu prišiel taký vnútorný hlas do môjho svedomia, že Palo, ale včera si vydával svedectvo, ako som ťa uzdravil z tých návykových látok. A to bolo všetko. Do mňa prišla taká bázeň, že ešte som si poťahol ten posledný šľuk, zahodil som to, tú krabičku som vrátil naspäť, odkiaľ som ju zobral a odtedy som si nezapálil. A tiež som nemal abstinenčné príznaky. Jednoducho, pán mi dal takú milosť a ja, že toto, a normálne som to, nevedel som, že čo sa to deje, a zase mi to ten kamarát mi to tak vysvetlil, že vie, že Pán Ježiš toto zobral na kríž a on umrel aj za toto. A jednoducho si oslobodený od toho. A ja že začínajú fungovať tie veci. Tak potom som začal vyhľadávať už Pána Ježiša osobne, a tak som sa začal modliť, že Pane Ježišu, že toto je také super, toto, čo sa deje, ja nerozumiem tomu, ale daj sa mi poznať ešte viacej. A od tých dní sa začali diať také divy a zázraky. Jednoducho, ja som videl, že tu začínajú nové veci. A jednoducho tiež počase prišla tá stará partia, lebo si mysleli, že mám nejakého nového dílera a dali predo mňa tie veci, že ideš. A ja že nie, ja som uveril v Pána Ježiša a ja som oslobodený od tohto. A oni na mňa pozerali ako na blázna, tak hneď ma už poslali na vyšetrenia, všetky možné. A takto ma Boh ochránil od tých ľudí. Jednoducho oni sa ma zlakli a dali mi úplne pokoj. A takto mám toho nového dílera, Pána Ježiša, ale už nie toho, ale už v tom slove Božom. A ja som začal zisťovať, že jednoducho tie veci začali fungovať. A stále sa s nami diali nejaké veci. A všetky aj tie oblasti života, jednoducho som to začal vkladať pod tú Ježišovú krv. A pýtal som si tú slobodu. A potom to slovo začalo prehovárať ku mne. Jednoducho potom už ozaj ako som čítal, že sa nemá smilniť a nemajú sa robiť tie veci. Tam sú vymenované tie veci, ktoré jednoducho, keď robíme a sme v nich, tak míňame to Božie kráľovstvo. A že tak, Pane Ježišu, tak prosím ťa, pomôž mi v tomto, lebo ja som slabý, lebo pokušenia sú a aj boli, aj budú. A jednoducho ozaj začali sa diať divy a zázraky. A viem, že aj v jeden deň som sa stretol s nejakým človekom, ktorému som odblokovával nejaký mobil. A tak som sa ho pýtal, že vieš čo, že neviem sa, už teraz ťažko sa mi žije a že či nejaká robota by sa nenašla. A on že, Palo, že ja teraz robím na kurz na Centrum bezpečnej jazdy. A že ak by si chcel, tak si tam môžeš urobiť inštruktora. Ja že fíha. Ja že tak zaujímavá ponuka a tak som to prijal. A tak som začal, ja najväčší cestný pirát, som začal robiť, tam ma ako zaučali na toho inštruktora a potom zase prišla stará partia a toto nemôžeš, ty nemáš vodický preukaz. Lenže presne, ja som sa pýtal na tieto veci a to je súkromný pozemok, kde sa to oficiálne môže. A takto tak Boh položil tú ochrannú ruku na mňa a začal mi každú sféru života takto obracať. A teraz už jednoducho, už nedokážem, už teraz mám ten vodický preukaz, ale už nedokážem jazdiť. Už to úplne odišlo, tie veci odo mňa. A tak som rád, že som našiel ten kríž Pána Ježiša a že som mohol prijať túto slobodu. A keďže som mal aj taký hydný život, čo sa týka dievčat, ten môj starý život, tak keď som prijal Pána Ježiša, tak si pamätám, ako som bol aj s tým chlapcom v aute a hovorím mu, že vieš čo,
jednoducho mňa tak naplňa tá Božia láska, to, čo sa s nami deje, každý deň sme mali nejaké svedectvo. Boli to také maličké svedectvá, ale sa to tak variabilne aj stupňovalo. A ja jednoducho, ja sa už nevyspím až kým nebudem mať nejakú ženu, jednoducho ja toto vydržím. A Pán dal túto milosť. Pán dal túto milosť a teraz som tu s mojou manželkou a už sa približujeme k 100. výročiu, ale k 100. dňu našej svadby. A tak sa teším, že ozaj môžem zažívať tú slobodu a že ozaj to slovo Božie, že tam je tá pravda a z toho vychádzajú tie nové veci. Jednoducho tie veci, čo sú tam napísané, ja len o tom vydávam svedectvo, že ozaj to funguje a dá sa to dodržať. Není to žiadny zákon, ale tá premena vo mne nastávala najprv na tých kolenách v tej komórke. Ja som tam prosil Pána o tú milosť a o to vedenie do toho dňa, do každého dňa. A vždy som sa potom ponaučil z toho predošlého dňa. A jednoducho toto, keď som si dal dokopy, tak som zistil, že nastáva tá premena a že to tam není žiadny zákon. Jednoducho tá milosť, tá láska to vyprodukuje vo vás, či vo mne. A dá sa toho takto zbaviť. A teraz sa teším tomu, že sa aj takto teraz môžem, aj s bratom Alexandrom sa môžeme modliť za týchto ľudí a že môžem pomáhať tým ľuďom. A keď idú babičky po ceste, tak im žehnám. A mám ich veľmi rád. A to je niečo úžasné, keď mi Pán dáva tú milosť, že na tom prechode, že ozaj môžem požehnať tú babičku, lebo začal som úplne niečo iné vnímať. Začal som milovať tých ľudí. A dostal som aj prácu od Pána Ježiša a poslal ma do nemocnice. Poslal ma na chirurgiu ako ošetrovateľa a so zmeneným srdcom. A to sú také nové zážitky a keď bude čas, tak veľmi rád sa o ne podelím. Ďakujem vám, že ste ma počúvali.